Ale nepôjdeme pomaly. Musím dať úplne tie páky dole. No. Čiže... Ale nepôjdeme pomaly, hej. Dúfam, že sa môžem oprieť. Uá! Ty koks. To je kro. Dobre. Mali brzdiť aj trošku, lebo sme ťažší. Ale vážne, že ťažší? Tak brzdi trochu. Písané je, že maximálny 50. Tak brzdi. A brzdíš? Nebrzdí. Tak brzdi trochu. Brzdi trochu. Trošku brzdi. Lebo sme ťažkí. Trochu? Dobre. Pribrzdi trochu? Trochu pribrzdi. Ale my už ideme von. Vidíš to? Musíš pribrzdievať, lebo už sme išli von normálne. Ideme von, to je nevyletí to. Sám nezvládol. Ale auto pribrzdi. Ale vážne, sme dosť ťažké. Musíš pribrzdievať, lebo už sme, ja cítim, že jak sme vylietávali pomaly. Fuj. Tak. Super. Drž.